Tak ak dovolíte, moje meno je Žanet Motlová a bolo veľmi zaujímavé, ako ma Adela zaujímavo predstavila, pretože povedala, že som riaditeľka mimovládnej organizácie Eduma. Ja som zakladateľka mimoriadnej, podľa mňa aj mimoriadnej, mimovládnej organizácie Eduma, ale súčasne som riaditeľka Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie v Bratislave na Slovensku. Ja budem veľmi rada, ak budem vidieť za kachličkami nejaké tváre, vôbec na mňa nemusíte nemusíte mi odpovedať, len sa pozrieť na to, že s kým ja následujúcich 30 minút budem tráviť čas, pretože toto je taký náš jeden príbeh, ak by som to tak mohla nazvať. Takže ten príbeh je, pozerám, že mám speaking language nejaký potvrdiť, asi idem česky, potvrdím, dobre, hádam, rozoznaj slovenčinu. A to, čomu ja sa venujem dlhé roky, a môžem povedať, že je to, 30 rokov už sa venujem téme storytellingu a začala som tým, že veľa som rozprávala o tom, a čo pre mňa v živote urobili učitelia a vďaka ktorým ja som dnes tým, kým som. Samozrejme, hej, som aj šikovná, milá, malá, skladná a všelijaká, ale to gro, ktoré urobili najviac, tak boli tí učitelia, pretože mi dali vášeň, dali mi chuť, dali mi odvahu, dali mi množstvo energie prekonávať veci v živote a súčasne ja sa teším aj z toho, že do tohto celého projektu nabehla Univerzita Konštantína Filozofa, pretože ja som tam študovala na Univerzite Konštantína Filozofa. Ja neviem, či si ma pamätáte? Hej. Teraz vyzerám trošku staršie než predtým, ale to, o čom sa budeme rozprávať dnes, je, že čo storytelling a ako ten storytelling robiť dobre, aby nám priniesol, akože hej, môžeme sa baviť, že či príbeh, ale ten príbeh to nie je slovo. To nie je niečo, čo tak pekne vyzerá, že máme storytelling, rovná sa príbeh, využívame príbehy vo vzdelávaní, využívame príbehy v sprevádzaní mladých ľudí. Ten príbeh to je obraz. Keď si predstavíte plátno, na ktoré máte nakresliť hlavné prvky vášho života, predstavte si ten váš učiteľský život. Keď si dáte tam tú prvú spomienku, ktorá vás viedla k tomu, že raz budete pedagógom. To nebolo také, že to bolo dňom, kedy ste si vypísali tú prihlášku. To bol deň, kedy ste mali taký ten prvý, že si poviete, že tak ja by som asi chcela učiť. A keď si predstavíte ten svoj obraz, ktorý by mal vystihovať váš učiteľský život, tak niekde by sa tam mala ukázať farba, slovo, ktoré vystihuje tú emóciu, ktorá tuto vo vás šla. A postupne tam pridávate do toho obrazu ten váš učiteľský život. Sú tam nejaké hlavné prvky, sú tam nejaké študenti. Ale ten obraz kreslíte a kreslíte ho každým jedným dňom. A keďže aj dnes ten deň už máme, že 10 hodín, 10 minút, možno niektorí ste stavali o 6, niektorí o 8, niektorí za 10:09, lebo o 9 začala konferencia, tak by som vás poprosila, že ktoré 3 slová najviac vystihujú tie vaše doterajšie hodiny toho dnešného života a hoďte mi to do chatu, prosím. Zatiaľ mi nič nenabieha, neviem, či robíte také dlhé slova alebo také dlhé vety. Slova, hej? Môžeme aj vety, ja sa nebránim, ale potom poprosím Barboru, aby mi pridala ďalšiu pol hodinu na workshop, pretože ja to za tie minúty nestihnem. Fantastické. Dobre, ja si budem dovoliť prekladať práve kvôli tomu vášmu ktoré ja neviem. Moja dcera áno, ale ja nie. Rýchlosť, spomalenie, radosť. A ja verím, že tam budú pribúdať ďalšie slova, ktoré vystihujú tie vaše doterajšie hodiny toho dnešného dňa. Prečo o tom hovorím? Je to práve kvôli tomu, aby... Ja teraz si overím u Veroniky, či vidí prezentáciu. Vidí. Pretože my sa ideme rozprávať o tom, že... rozprávať.
podľa mňa budete sledovať, niekde sa zapojíte a verím, že keď budeme končiť, tak to bude pre vás neskutočne rýchla, možno jedna z najrýchlejších pol hodín vášho života, ktorá tak rýchlo ubehla. A či má storytelling miesto vo vzdelávaní? To, čo prináša príbeh, je minulosť nejakého človeka, ktorým sa aktuálne stretávame. To môže byť tí vaši študenti, to môžete byť vy, to môže byť váš kolega, pretože ten jeho život nezačal v deň, kedy prišiel k vám na prvú prednášku. Ani ten kolega, ten jeho život nezačal v deň, keď bol prvý deň v práci. Ten život začal oveľa skôr. Má to taký ako batôžtek, ktorý k vám nesie. A teraz je na vás, čo vy s tým batôžkom urobíte. Buď si nájdete čas a poviete si, tak ja sa s ním chcem porozprávať, chcem zistiť, čo ho viedlo k tomu, že dnes tu je. A možno budú stačiť, že prosím ťa, nemám teraz veľa času. Ani nemám veľa času so študentami, lebo predsa musím nejaké tie silaby prebrať. Ale prosím vás, dajte mi 3 slova, ktoré vystihujú to, prečo ste sa prihlásili na tento kurz, na tento seminár, na túto vysokú školu, na túto fakultu, prečo ste prišli k nám pracovať. 3 slova. To je to, čo sme urobili na začiatku. Vy nepotrebujete veľakrát ani vedieť, ak máte skupinu celých študentov, teda skupinu celých študentov, samozrejme, že tam je celý študent, ale celá skupina, hej, to som myslela. Ak máte celú skupinu študentov, tak vy nepotrebujete vedieť, ktorý študent čo napísal. Na začiatku vám len stačí vedieť, že čo tu ja mám, aké názory, aké príbehy, aké slova prinášajú tí študenti, ktorí zrazu sú 20-30 na jednej prednáške, možno niekde aj 100 tých študentov. Viete to urobiť veľmi rýchlo a nestojí vás to veľa času. Ale to, čo urobíte, dáte im príležitosť ponúknuť to, s čím prichádzajú. Dávate im najavo, že ich počúvate. Že to, s čím prišli, vnímate. Že to nie je o tom, že vy si teraz poviete, že ja idem teraz si odučiť nejaké silaby, ktoré mám to takto pripravené. A v niektorých školách to tak býva. Ja dúfam, že práve tu sa zozbierala skupina ľudí, kde to tak nie je, alebo minimálne u vás to tak nie je, možno u vašich kolegov, hej. Ale to neznamená, že sa nemôžete, že ich nemôžete tak jemne popchnúť, že počúvaj, bola som na takom celkom zaujímavom kurze, čo keby si sa na to pozrel? To, čo prináša príbeh, je zvedavosť. Vy sa chcete dozvedieť viac, pretože vám tie 3 slova nestačia. Vy zrazu chcete vedieť, čo za tým je. A najmä, keď sa tam objaví slovo uponáhlanosť, niečo, čo evokuje, že sa niečo udialo. To je to, čo nám dáva príbeh. Príbeh nám dá porozumieť súčasnosť na základe minulosti, aby my sme vedeli, čo potrebujeme v tej budúcnosti urobiť. Toto sú slova, s ktorými pri príbehoch pracujete. A keď si predstavíte ten pohárik, prečo som ten pohár vybrala ako takú úvodný obrázok, tak je to práve kvôli tomu, že aj v tej vašej škole sú študenti, ktorí sú rôznorodí. Ale máte ich vo vašej škole. To je ten pohár. Je na vás, čo tam popridávate. Je na vás, kedy budete mať chuť ten pohár preklopiť, pozrieť sa, povedať si, tak tu nás sú takíto študenti, tak poďme sa pozrieť, čo na tej škole ešte môžeme robiť. Keď sa pozriete na príbeh, tak príbeh vám dáva odvahu. A nie len vám, dáva odvahu aj študentov. Ak máte študentov, ktorí majú byť budúci pedagógovia, tak vy máte príležitosť im dať ten váš podnet. Dať im obraz o tom, čo vás viedlo k tomu, že teraz učíte. A dáte im príležitosť vidieť obraz v nejakom kontexte. To, čo vidíte pred sebou, je mama s dcerkou a dcera je nepočujúca. Pre mňa je to jeden z najsilnejších obrazov, ktoré som mala možnosť vidieť, pretože cez prácu so storytellingom sa s mami, ktorá ráno bola smutná, hovorila, že preto svoje dieťa nevidí žiadnu budúcnosť, pretože je nemôže hovoriť, nemôže. Keď bola tehotná, tak si hovorila, že
ju bude učiť angličtinu, bude jej spievať, bude jej čítať rozprávky. A zrazu v jeden moment zistila, že nemôže jej čítať rozprávky, pretože ona nepočuje. Bude rada, keď bude vedieť po slovensky, nie je to ešte po anglicky. A v priebehu pár minút, kedy mala možnosť napočúvať príbehy iných nepočujúcich, tak si zrazu vedela predstaviť, že takto môže rozprávať moje dieťa. Takto môže počuť moje dieťa, ale ja musím nájsť odvahu to s ním celé prekonať. To je to, čo dáva príbehu tú silu vo vzdelávaní. Vy môžete priniesť svojim študentom nielen tú odvahu, ale najmä to porozumenie a príležitosť niečo meniť. On nemusí meniť až vtedy, keď sa stane absolventom. On môže meniť už počas toho, ako sa s vami na tú svoju budúcu prácu pripravuje. A áno, dáva mu to priestor robiť aj chyby, pretože vie, že tam ste. Pretože príbeh nielen vzdeláva, ale on sprevádza. Keď vy poviete, aké chyby ste porobili v živote alebo v práci a ako ste s nimi pracovali, ako ste sa na ne pozreli s odstupom času, tak dáva mu to príležitosť ísť aj do neznáma, ísť do nových vecí. Pretože mnohokrát neurobíme veci len preto, lebo máme z toho strach, že čo keď to dopadne blbo? No tak to dopadne blbo, pozri sa, dopadlo to blbo aj u mňa. Ale takto som sa z toho poučil. A zrazu máme príbeh, ktorý nám ponúka úspešné zlyhanie. Hovorí nám o tom, že môžeme zlyhať, ale môžeme to zlyhanie premeniť na úspech. Ja by som možno vás tak teraz tak zase na minútku vyzvala, že ak by ste vy vo svojom živote mali vo svojom pracovnom živote mali nejakú situáciu v tej práci označiť, že čo bolo to úspešné zlyhanie, tak ktorá by to bola tá situácia? Nepotrebujem, aby ste mi o tom rozprávali. Ale aby ste nad tým iba premýšľali. A môžem vám pomôcť tým, že budem o úspešnom zlyhaní hovoriť ja. Že vám poviem, aké to bolo, keď som nezistila, že vyháram v práci s rómskymi deťmi. Že som zrazu v jeden moment dieťa, ktoré každý jeden deň ma ráno vítalo, tak a tešilo sa, že som tam, tak v jeden moment ju chytila a odhodila. A vtedy som mala pocit, že potrebujem odísť a v tejto práci sa potrebujem ešte niekedy vrátiť, ale nie teraz. Dokázala som to premeniť na úspešné zlyhanie až po 5 rokoch. Ale urobila som to. Pretože ma hneval ten obraz, že som niekomu ublížila, kto si to nezaslúžil. To je to, čo viete naučiť vašich študentov. A o to viac študentov, ktorí majú nejaké špeciálne potreby. Pretože tí sa mohli stretávať na základnej škole, na strednej škole, alebo ak študujú popri zamestnaní, tak už aj v práci s tým, že častokrát boli označovaní ako neschopní, nedoťahujú veci, nerobia ich poriadne, treba im dať veľkú pomoc a podporu. Zrazu mu poviete, je to v poriadku. To, čo ti chýbalo v tom živote, bol nejaký vnímavý učiteľ, ktorý by ťa sprevádzal aj tým, čo sa ti nedarí. Ja vás tak na chvíľočku výzvem. Toto poznáte, to sú Dixit karty, dávam ich ako príležitosť, že to viete kedykoľvek využiť. Je niekto medzi vami taký, ktorý s Dixit kartami sa hrá, že to používa ako hru? Áno, áno, vidím tváričky, pacičky hore, super. No a teraz ja vám dám ukážku, že ako sa s tým dá pracovať inak. Keď sa pozriete na tie Dixit karty a už ste sa trošku zamysleli nad tým vašim úspešným zlyhaním, alebo na to vašou spomienkou v živote, čo vás viedlo k tomu, že učíte, tak vás poprosím, že ktorá karta tak najviac vystihuje to, alebo ten váš obraz, ktorý máte v hlave. Na jeden alebo na druhý. A napíšte si to číslo. Keď máte, stačí mi len dať pacičku hore.
tak vyzerá, že máte. Ten, kto ešte hľadá, sa môže zamyslieť. Ja vidím Zuzanu, ako ešte intenzívne pozera. Za iných okolností by som si myslela, že na mňa, ale predpokladám, že teraz je to na tie obrázky. A už má aj Zuzana však. Dobre. Tak keď máte ešte minútku, tak ako by ste tomu obrázku dali názov? Kľudne si to niekde poznačte, napíšte. Vidím, že sa ľudia smejú. A teraz vám dávam tú príležitosť. Pozrite sa, čo ste si vybrali za obrázok a ktorí z mladých ľudí si vybrali obdobný otázok. Obdobný obrázok. A ja sa spýtam práve Zuzany. Zuzana, môžem vás osloviť? Ano, dobrý den. Obrázok, ktorý ste si vybrali a ktorý, Mhm. sa pozrieme, že ktorý ďalší mladý človek si ho vybral. Já jsem si vybrala 22 Mhm. a vybral si ho Viktor Neslyšící. 22, keď sa naň pozriete a mali by ste dnes vypustiť jednu bublinku. Aký názov by tá bublina niesla? Um, hmm. Stres. Stres. A je to úplne v poriadku, pretože mám obraz, počujem to slovo k tomu, dáva mi to nejakú emóciu. A vedela by som sa, keby sme mali ďalšiu polhodinu, čo teda myslím, že Barbara je za tým, že nemôže mať polhodinu ďalšiu, tak ja to tak nie je za tým, ale ja potrebujem nájsť nejakého vinníka, keby ste chceli vedieť. Každý z nás potrebuje hľadať nejakého vinníka, tak vždy je dobre nájsť si človeka, ktorého že aspoň trošku poznám, pretože vie, že to nemyslí vážne. Takže a keby sme mali viac času, tak ja už viem, že potrebujem na chvíľočku zastaviť, potrebujem vám dať tú príležitosť čas, prijať to, že ten stres dnes máte a povedať si, a čo je to, čo chcete na konci dňa mať? Akú bublinku vypustiť? Mám reagovat? Mhm. Otázka, jo. um, no, jako uvolnění nebo prostě radost, jakože do toho světa, jo, že tak jako to vypustit na někoho dalšího třeba, když to získám, nebo já to jako mám, jo, ale jenom vlastně nějak jako až budu až vlastně se to zgeneruje natolik, abych to mohla pustit ze sebe, jako. Toto je príbeh. Kto z vás bol ten, ktorý premýšľal spolu so Zuzanou, že keby mal tento obrazok, ako bublinku by ho nazval? Dajte len pacičku hore. Že to robil spolu na tej 22 a premýšľal, že keby vyvolala mňa, tak čo ja by som k tomu povedala? Alebo pozeral na ten svoj obrázok, čo sa ukazuje na tom obrázku svojom. To je to, čo sa deje v skupine. Stačí pracovať s jedným človekom, všetci ostatní robia to isté, pretože my myslíme v obrazoch. Keby som sa vás teraz pýtala na slovo, keby som vám povedala dom, tak a už keď som toľkokrát Barboru vyvolala, tak Barbora, keď vás môžem poprosiť, aký dom ste si predstavili vy? Predstavila som si taký svoj vysnívaný dom. Nie ten, v ktorom teraz reálne bývam. Strecha, šikma, rovná, Šikma, farba strechy, červená, okná, pekné, svetlé, veľké. koľko okien? 20. Viac podlažný, menej podlažný? Taký trojpodlažný. Koľko Aspoň izieb? 5. Hm? Záhrada áno, nie? Áno, obrovská. Čo by ste tam určite chceli na záhrade? Čo by som tam, prosím? Čo by ste tam chceli mať na záhrade? Jeden prvok, ktorý určite by na záhrade nemal chýbať. Stromy, veľa stromov. Ďakujem veľmi pekne a opäť tá otázka, stačí mi len packu zdvihnúť hore. Koľký z vás, tak ako som rozprávala s Barborou o strome, tak tam dokladali ako z počítača okna, farbu, záhrada. Toto je to, čo nám prináša príbeh.
Zuzana, len mi povedajte, že palček áno alebo palček nie. Mali ste v hlave na prvé počutie rovnakú predstavu rovnakého domu ako Barbora? A to bolo rovnaké slovo. To je to, čo nám prináša príbeh. Dáva slovu obraz, taký, ako mám ja. Pretože my myslíme v obrazoch, my nemyslíme v slovách. Slovo je len nástroj, ktorý nám pomáha toto, čo máme v hlave, posunúť k niekomu druhému. Takže toto je len taký malá ukážka toho, čo ten storytelling prináša. Zistím, že mám iba 3 minúty. Všimli ste si, že už sme prešli 27 minút? No, však a toto je to. Tu sú tváre tých ľudí, ktorých ste mali možnosť predtým a vidieť na obrázku, alebo teda vidieť tú kartu. A čo si myslíte, Zuzana? Ktorá karta je Viktor? Ktorý z toho je Viktor? Um, Nepočujúci. já, já, já bych řekla 14 řeknu. No, tak môžem vám povedať, že 14 nie je Viktor. Viktor je 5. Mhm. A je to dokonca mladý muž, ktorý študuje v Čechách teraz. A je nepočujúci a snaží sa rozprávať. A tým, že ten hlas nie je taký úplne príjemný, to poznáte, že nepočujúci sa učia vyslovovať, akože P sa učia tak, že dajú pred ruku, pred pusu a zrkadlo alebo ruku a teraz hovoria P, T. Skúste si to urobiť. P, T, P, T. A zistujete, že keď poviete P, fúknete hore a T dolu. A tak sa učia vyslovovať nepočujúci hlásky, ktoré nepočujú, lebo on nevie, ako to P má vyzerať, ako má znieť. To znamená P, T, preto takto vyprávajú. Pretože nevedia, ako tá hláska má znieť. A ja sa zastavím pri 13. Dobre si ju obzrite. Tu žije, teda respektíve tu žila. Tu som s ňou. Je to moja mama. A vzadu jednou, v ktorom som vyrastal. A keď som vám na začiatku hovorila, že čo dokáže urobiť dobrý človek, dobrý učiteľ, tak je, že spozná príbeh. Pretože za každým človekom sa skrýva príbeh a za každým príbehom sa skrýva poznanie. Toto sú nástroje, ktoré môžete použiť hneď teraz, pretože sú dostupné, sú v češtine, sú v angličtine, živé príbehy, počúvané príbehy. Viete s nimi pracovať práve so študentmi, ktorí majú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. A je to práve kvôli tomu, že my tam máme aj audio, aj video, aj titulky. A keď máte dyslektikov napríklad, tak on potrebuje prvú informáciu audiom. Až potom potrebuje text. Pretože audio mu dá vášeň, emóciu, porozumenie a cez text sa učí vidieť, ako to, čo počul, vyzerá v texte. A keď ho učíme ešte dokonca aj cudzí jazyk, tak je to pre neho neskutočná pomoc. Pretože on si potrebuje vybudovať opačný kanál porozumenia. Takže keď sa bavíme o inklúzii, tak je to len naozaj na nás. Či chceme byť vnímaví, spoznať, načúvať, rozumieť. A ja vás teraz poprosím, keďže nám vypršal čas, tak ak by ste mi do chatu napísali, že ak by mala mať posledná polhodina názov kapitoly dnešného dňa vo vašom živote, tak aký názov by tá kapitola mala? Dojatie, sila, precitnutie. A ja som vám možno ani veľa nehovorila o tom storytellingu, pretože to nájdete v tom kurze. To ma spoznáte podľa tej mojej reťazky
aj keby som vyzerala staršia, hej, alebo prípadne, že veľmi mladá, tak retieska je môj poznávacie znamenie. A teším sa, že ste sa vydali na túto cestu spolu so mnou, pretože ja som presvedčená, že ak sme sa v tom pléne rozprávali o tom, ako je dôležité, aby sme mali podporu legislatívy zákonov vlády, tak tým, že teraz budeme vychovávať vnímavých študentov, tým, že teraz budeme podporovať svojich kolegov vo vnímavosti, tak raz budeme mať vnímavú spoločnosť. A ja verím, že v tej vnímavej spoločnosti už bude čoraz menej detí a mladých ľudí, ktorí cez prekážky, ktoré si nevybrali sami, pretože v tom brúšku si nezaškrkli dotazník, chcem sa narodiť s nepočutím, nevidiacím a vybrala by som si dyslexiu teraz z tohto zoznamu, tak oni si to tam nezaškrkli, ale musia s tým žiť. A my tu sme na to, aby sme im tú cestu životom trošku uľahčili, pretože je to férové. Pretože sú ľudia. A pretože tu žijú s nami. Ďakujem vám veľmi pekne za 30 minút, ktoré sme spolu prežili. Nie som si istá, Barbara, možno vy mi poviete, že či nás zrušia, vrátia naspäť, alebo či my máme ísť naspäť. Úplne ten pokyn nemám. Neviem vôbec, lebo toto je v kompetencii Plzeňákov, takže asi Katka alebo niekto iný by to mal asi povedať. Asi nás vypnú, si myslím, a prepoja nás automaticky do tej spoločnej miestnosti. Tak ja si dovolím, keď som začala s tým nepočutím, ja som lektorka, viete, že ja gestikulujem, tak veľakrát sa mi stane pri tej inklúzii, že ja teda ťažká inklúziukárka, hej, tak sa mi stane, že aj majsterka sa utne, pretože ja som gestikulátor, to vidíte aj z toho videa na kurze, a nepočujúci, ktorí boli predo mnou, ja neviem posunkovať, ale mala som tlmočníka a oni sa stále takto pozerali, jeden drgol do druhého, hovorí, a ona čo posunkuje? Takže to bolo prvé. Druhé, keď som sa v rámci vzdelávania s nepočujúcimi snažila nájsť magnetofón, aby som im pustila hudbu. A sa ma pýtal tlmočník, na čo ti je? A ja hovorím, no aby sa uvoľnili, aby tomu rozumeli. A on sa tak na mňa pozrie a hovorí, nepočujúci? A ja hovorím, že aha. Takže to sú situácie, kedy si môžem povedať, že to bolo také milé, úspešné zlyhanie, pretože teraz viem, že keď pracujem s nepočujúcimi, pracujem so všetkými inými vecami, než s tým, čo pracujem bežne. A fantastické je, keď učím ľudí dve posunkové, buď jedna je pesnička, druhá je rozprávka, alebo teda básnička, tak ja si dovolím vás naučiť jednu, kľudne to robte so mnou, a nemusíte si ani odkrývať kachličky, ale keď si odkryjete kachličky, tak je to fantastické, pretože to využívam ako energizer pri práci so študentami, so žiakmi, s deťmi, dokonca aj rodičia so mnou toto robili. A to je, poznáte básen Spadla hruška zelená v Slovensku? Spadla hruška zelená, rozbila si kolena? Tak poďme teda na to. Môžete sa aj postaviť, však nech to je trošku dynamické, však to je jedno, že to je konferencia, hej? A nechcem s vami otvárať nový blog, lebo neviem, kedy nás vypnú. Tak keď nás vypnú v polovici básničky, tak je to OK. Takže ideme. Padla hruška zelená. Hej. Pozor, nie je toto, to je hnačka. Hej. Zelená. Ja tu mám kolegynku nepočujúcu vedľa mňa, takže ona to bude kontrolovať. Fantasticky. Inak je to, že slovenský posunkový jazyk je trošilinku iný ako český, ale rozumieť vám budú. Rozbila si kolena sa, hej, kolena. Teraz plače na zemi. Dobrý liečík dajte mi. Ty si, Ruška, nezbedník, a niekedy aj tuto sa ukazuje, že nezbedník. Lump a polump. A toto je gesto pomáhať. Jedna ruka ťahá, tlačí druhú. A keď povieš, že nepomôže, tak kývem iba hlavou. Nepomôže ti už nik. Ty si dobre vedela, ty si ešte, a teraz toto je, že dobre, nezrelá ako nedobrá. Tak teraz kontrola, či to bolo OK. Bolo to perfektné. Ďakujem veľmi pekne a
Vždy, keď máme takéto, že veľké konferencie prezenčné, tak mňa tu to vždy ťaha to srdiečko, pretože si hovorím, že chýba nám tu človek, ktorý posunkuje. Ako keby sme automaticky čakali, že všetci budú počuť. Všetci budú rozumieť. Všetci sú doslýchaví. A môžem vám povedať, že 95% detí nepočujúcich sa rodí počujúcim rodičom. Takže nikto z nás v tomto momente nevie, či niekde v živote ho nepočutie nestretne a oni problém nepočujúci nemajú, lebo sa vedia dorozumieť. My máme problém, že im nerozumieme. Takže verím, že toto stretnutie bolo pre vás aspoň trošku zaujímavé. Aspoň trošku som vás naťukla do toho, že prečo je dôležité zosňať tie príbehy, prečo je dôležité ich otvoriť a nie len tie študentské, ale najmä tie vaše. Lebo úroveň otvorenosti nastavujete vy, nie vaši študenti. Nemôžete od nich chcieť, aby sa vám otvorili, keď vy to neurobíte. Takže vy nastavte tú úroveň, do akej hĺbky chcete ísť, aj s tým svojím, aby to bolo fér. Pretože tá inklúzia je naozaj o vnímavosti a férovosti. Ja si myslím, že sa máme vrátiť späť, tak skúsim sa vrátiť späť a keď nás hodia naspäť, no tak nič, ja mám pre vás ešte veľa aktivít pripravených. Dobrý den, Jané, dobrý den všichni, tady Alena, technický support. Ďakujeme pekne. Ta protější breakout room sice ještě jede, ale já tu teďka, můžete vpravo dole kliknout na Leave Room, modré tlačítko, to vás vrátí do té hlavní místnosti. A teďka bude každopádně přestávka. Potkáme se zase v 11 a budeme pokračovat. Jo? Ďakujem veľmi pekne a keď budete zo Slovenska chcieť, aj z Čiech, tak veľa z materiálov budeme my prezentovať, tiež máme Erasmácky projekt, tiež to samozrejme bude končiť konferenciou, takže keď budete mať chuť, tak keď sa mi ozvete, keď dáte, že Žanet Motlová, vyhodí vám to nespočetne veľa kontaktov, na ktorýkoľvek kontakt kliknite a napíšte mi. Budem veľmi rada.